Troll. Príbeh o chvoste. Ďakujem, že mi postrážite Lukasa. Tento týždeň mám nočné, celé po obede som bola v nemocnici a posledné, čo chcem, je žiadať od vás láskavosť. To je v poriadku. Lukas nemal dobrý deň. Určite sa s ním porozprávam. Ďakujem. To, na čo sa díváš, je starodávny artefakt, ktorý chráni pred zlými trolmi. Dal mi ho môj starý otec. Ale až vtedy, keď som bol pripravený tomu uveriť. Tak, čo ty chceš tomu veriť, Lukas? Máte nabíjačku? Nabíjačku? Nabíjačku na telefón. Mám telefón. Potrebuješ si zavolať? Zlý deň? Nechce sa mi o tom hovoriť. To je runa trpezlivosti. Prosím, len žiadne historky. Pripomenula mi jednu historku. No jasné. Píše sa v nej o trpezlivosti a odhodlaní. V krajine zákerných zloduchov, lesných príšer, chodiacich skál a mladých princov, čo túžia byť hrdinami. Tento príbeh o chvoste sa udial dávno pradávno, tam, kam ľudská noha nikdy nevkročila. V čarovnej zemi, ktorú mal raz a navždy zmeniť malý šikovný princ Trim. Prepáčte, prechádza troll! Trim! Pardon, zmeškám slnečné preteky! Zdravý Minion! Čau! Ahoj! Poďte, začínajú preteky! Bude to paráda! To je perfektné! Ideme! Je to za 5 žaluďov, kamoš! Kura letí, žaba skáče, ukáž Imír, slnka lúče! Ide ti to, Freja? Prvé kúzlo tvojho výcviku, to je fantastické! Toto sa asi nemalo stať. Ja moták, mal som zlú stranu. Freja, poď, môj otec zase preteká! Mimochodom, máš niečo na tvári? Vďaka, Trim. Pardon, prepáčte. Ide tu o život. Hej, dnes preteká aj kráľ Trim? To si píš. Daj pozor, aby som nabral výšku. Japa! Thank you.
Každý rok sa súťaže zúčastnili len tí najsilnejší trolovia z mesta, aby zistili, kto z nich bude kráľ. Museli pritom premôcť svojho najväčšieho nepriateľa, ktorý ich menil na kameň. Slnko. Slnko, už kvarím sa! Bol medzi nimi jeden výnimočný troll, ktorý sa odlišoval od ostatných. Veľký bojovník, chlap ako hora a taktiež Trimov otec. Ahoj, mami. Ušlo mi niečo? Oh, tvoj otec predvádza, čo vie najlepšie, Trim. Vyhrávať. Aj tak sa to dá povedať. Oci, ideš! Ahoj, Trim. Ahojte, decka. Priviedla som trojko. Hovorí predsa aj o tebe. Hej! Páči sa, pán Kameň. Uvoľním vám miesto. Sadnite si. Ďakujem, Rím. Prečo tu cítim purpur? Lebo je utorok, Starky. Rozumiem. A prečo vlastne nepretekáš aj ty dým? Viac ako čokoľvek na svete si Trim prial bežať na slnečných pretekoch. Ale nemohol, pretože... Otec vraví, že som ešte malý. Trim! Poďuš! Blížia sa ku kanionu! Hneď sme naspäť! Java! Java! Vidíš? Už som tu! Všetci riskovali život pre jediný cieľ. Byť vyvoleným, najvyšším, mocným, byť kráľom Ervodu. Jeden z nich chcel byť kráľom viac ako sám kráľ Grum. Volal sa Grime. Tvoj bratranec je dosť drsný, Trim. Hej, vzdialený bratranec, super vzdialený. Jediný troll, ktorý si naozaj prial Grimerové víťazstvo, bola jeho mama... Pani šerifová. Hej! Tentokrát nie, Grum. Hej, to nie je fér! Ja to asi fakt dokážem! Ale nezlosti sa, bratranec. Vyhral predsa najmocnejší troll. To isté to určite. Úsmev, prosím. Centrolovia! Král Grum! Nie je to super, Trim! Fakt úžasné. Ako sa praví, do 23. všetko dobré.
druhé miesto, Mort. Stále iba druhý. Druhý v žuvaní kôry. Druhý na trolympiáde. Celý život počúvam na budúce. A môže za to on. No, na druhej strane ste prvotriedny lúzer. Vy druhý na prd. Prečo ho majú oveľa radšej ako mňa? To nie je fér! Hej, ja som chcel machovú rolku! Sorry, zlato, to je pre kráľa. Jeho najobľúbenejšie jedlo. Málo slané. Trim, poď sem ku mne! Dnes môj syn získal svoj prvý kameň! Hurá! Prezraď mi, na čo myslíš, chlapče. Súťaž dopadla skvele. Čo povieš? Oci. Áno, synak? Prosím, aj ja chcem pretekať. Trim, to nie je len tak. Môžeš si veľmi ublížiť. Nie, už sme to prebrali. Ale ocko, mňa už vážne nebaví hrať sa iba s autíčkami a stále sedieť na tribúne? Som už predsa veľký. Rozprával som ti niekedy príbeh o vtáčiku Jinguei? Prosím, žiadne rozprávky, otec. Nie som malé decko. Najmladšia a najkrajšia dcéra prvého trolieho kráľa sa raz utopila vo východnom mori. Toto je čo za príbeh? Princezná sa premenila na čierne vtáča s červenými pazúrikmi. Vždy niesla v zobáku kamienok alebo steblo. Chcela zaplniť obrovské východné more, aby nikto nikdy jej osud nezdielal. Dobre, dobre, počkaj. Za každým len jeden malý kamienok? To by trvalo večnosť. Hlúposť. No vidíš, princezná sa rozhodla pracovať večnosť a deň, aby splnila svoj vytúžený cieľ. Z toho pre nás plynie poučenie. Trpezlivosť a odhodlanie, Trim. Máš pred sebou veľkú budúcnosť, synak, no svet skrýva rôzne nástrahy. Musím ťa chrániť tak, ako chránim osadu. To je zodpovednosť nás veľkých. A keď si veľký, život už nie je len zábava. Rum! O chvíľu sa vnútri začína zábava! Bude to skvelé! Rum! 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 Poďme, poďme, Imer, super, máte na to silák, do toho, bolesť je priateľ. Bolesť je moc! Až na doraz pade, vy to dáte! Uvarila som ti, čo máš rád, pán Púšik. Polievku z miazdy a s nima čie čipsy. Mami! Teraz si pumpujem svaly!
Vieš, že musím začať trénovať na ďalší závod. Ale chod ty, môj malý frfľoško. Nechám ti to radšej tu. A ja si idem na špacír. Nohe grnáš. Vďaka, pani šerifová. Fíha, ste stúhnutí. Stále vás trápia preteky. Pusti! Ja im všetkým ukážem. Vyhrám preteky, budem prvý a stanem sa kráľom. Ja budem ten najlepší. Otec, to bol skutočný kráľ. Dekadentný, temperamentný, dementný. Všetci ho milovali, Mord. Každý jeden troll v Ermote. A nikdy neskončil druhý. Odpusť, otec. Potupil som meno šerif. Zlyhal som. Prepadol. Ja som... Nepodarok, videdenec, smoliar, niktož. Dostal som nápad, Mord! Som... z toho nadšený, pane. Necítim si končeky prstov. Zbavíme sa kráľa Grooma raz a navždy. Grooma? Veď ten je najmocnejší v osade. Presne tak, no Pixie je mocnejšia. Pixie? Ale prečo by šiel Groom do zakázaného lesa? Bez obav. Chce to len správnu návnadu. Yeah. Určite s tým môj otec súhlasil? Trim! On ma doslova uprosil. Dnes má veľa práce. Vraj si to zaslúžiš. A vravel tiež niečo o tom, že si už pripravený. Naozaj? Tak fajn. Á, pamätám si svoje prvé preteky. Bol som iste mladší ako ty. Ale nikdy som sa neobzrel. No jasné, ani ja nemám v pláne obzerať sa. Veď ani ja, Trim. Veď ani ja. Hopla! Zvýrazni svaly, Lars. O, tie sa budú vynímať, vaša výzosť. Groom! Grimer, ak ide o tie tvoje smradostromy, tak na to nie je vhodný... Ide o Trima! Šiel do zakázaného lesa! Nedal sa zastaviť! Trim! Choď na sever! Budem ťa kryť! Dobrý nápad, Grimer! Daj pozor na Pixie pasce! Hahahaha!
Mám problém. Ocko? Ocko, sme v zakázanom lese, s Pixie. Áno, viem, Trim. To však nie je nič oproti tomu, aký megaprúser máš ty. Ideme domov. Ale oči... Žiadne ale. Vravím, že ideme. O, nie. Čo je to? Pixie, pas sa! To odiť. Nejdem! Nenechám ťa tu samého! Blízko je hundravý strom! Idem po listy a schovám ťa pred slnkom! Nie, Trim! Tak toto predstihlo všetky moje predstavy! Si v poriadku? Grimmer, vďaka Ymirovi! Rýchlo, vysloboď ma z tejto pasce! Niec času na zvyš! Ako povieš, kráľ môj? A... Tak a je to! Grimmer! Čo to robíš? pripeká! Ešte, že mám čo na hlavu! Je? Prepáč, bratranec! Zdá sa, že najmocnejší, najchytrejší, najkrajší a najsamlepší troll ťa dnes porazil. Brum! Ocko? A som prvý. Neha. Všetkých trolov zarmútilo, že Grum skameňal. Najviac však kráľovnú Guld. Grimmer im povedal o pasci a o tom, ako udatne bojoval, aby Gruma zachránil. No nie každý sa nechal tak ľahko oklamať. Grimmer tvrdil, že Grumovú smrť zavinil Trim a utiekol z Erwoodu. Kráľovské žezlo mal prevziať Grimmer až do ďalších pretekov, no len on vedel, že žiadne ďalšie už neusporiada. Aj keď sa obyvatelia osady veľmi snažili, nedokázali ho spochybniť. Grimmer sa stal novým kráľom. Trimové dobrodružstvo sa však iba začínalo. Kto
létám! Freja? Ako si ma našla? GPS kúzlo. Čau, Trim! Au, do orecha! Musíte mi veriť, neurobil som to. Áno, vieme. Preto sme prišli. Sme s tebou, Trim. Navyše, máme dve hlavy a dve hlavy sú lepšie ako jedna. To má celkom iný význam. Celkom iste nemá. Celkom iste má. Ako sa máš? Ani neviem, Freja. Netuším, čo mám robiť. Neboj sa, mám plán. Wow. Vie o tom pán Kameň? O tomto? Len som si ho tak trochu požičala. Pozri, učí ma, ako sa stať vešticou. Momentálne robím prácu v teréne, nič viac. No jasné. A teraz čo? Zatiaľ netuším, ale myslím, že viem, koho sa spýtame. Hej! Pridajte! Hýbte sa! Všetko dnu! Poďme vychamrať! Osobné veci idú na poschodie! V zásnosti zase do suterénu! Dámy a džentrolovia, s radosťou vám predstavujem môjho aj vášho priateľa, skvelého chlapíka a trola trolov... Bord! Nie, kráľa Grimera! Je na čo sa ísť do paláca, Mord. Tak koráčite, výsosť. Doneste uterák, uterák. Ó, pán Kameň, toto je hrozné. Tak veľmi sa bojím o Trima. Je v poriadku však? Bez pochyby, vaša výsosť. Asi viem, kto nám dokáže pomôcť. Mám návrh. Vrátime sa do osady, vtrhneme do zámku a všetkým povieme pravdu. Grimer je klamár. Mám pocit, že Grimer a jeho poskokovia nám to nedovolia. Tak čo budeme robiť? Skamenenému život nevrátiš. Je mŕtvý. No my sme naživé, Trim. Viem, že to teraz nevyzerá dobre, ale hľadám riešenie. Nazbírali sme červíky, Freja. 17, ako si chcela. Tento sa volá Liam. Liam! Varíš polievku? Presne tak. Dobre viete, že nie je pre vás. No, ak nie je pre nás, tak pre koho, Freja? Do orecha. Je čas. Čas na čo? Čas pre Tauty. To je paráda. A čo je Tauty? Jam sa po Tauty každú noc. Tauty je veštica. Ako pán Kameň? Dalo by sa to povedať. To je Pixi! Je po nás! To nie je Pixi! Pomôž! Ahojte, detičky! Aké ste chutnúčke! No, otázka je, ktoré z vás budem mať ako desert? Ah!
To je čierne korenie? Správne, je! Vieš, že dnes už čierne korenie nikt nepoužíva? Taká škoda. Ďakujem. Je milé, že ste si to všimli. Volám sa Freja. Toto je kamoš Trim a Trujko 1 a Trujko 2. Zdraví! Prepáčte, ale... Čo sa to tu teraz do machovníka deje? Čo sa to deje? Ja som Tauty, veštica tohto zakázaného lesa. Dali ste mi polievku, zjedla som ju. Teraz vám poviem proroctvo, badabim, badabum. Ako sa má tvoj starý otec, Zlatko? Dobre? Povedz mu, že mi dlží večeru. Súpiš, roztočíme to tu. Komu veštím? Mne? Asi... Ty si taký milučký. Ty si syn kráľa Gruma. To som. Či bol som. Smrteľníci, vždy ste boli pesimisti. Už na teba čakám, panáčik. Naozaj? Na betón. Nechaj ma konať. Čári mári, začíname. 3 dni a 3 noci, nezvládneš to bez pomoci. Nájdi Pixi, keď prejdeš most, navráť mocnému kráľovi chvost. Krása. Spaste kráľa, než sa kvet zbaví lupeňou. Len jeden vyvolený bude vašou záchranou. No, ešte stále nič? Zrímovala som pre vás túto originál veršovačku. Je to vlastná tvorba. Len tak, rovno z hlavy. Si vyvolený, chlapče. Ty vraj dokážeš niečo famózne. Tento ho veľa nenarozpráva. Za 3 dni musíme nájsť a vrátiť chvost kráľovi Grumovi, inak skamenie navždy. Za každý deň je lupienok? Múdra, pochopila. Ty si ale šikovná. Veľmi rád by som veril tvojej historke, no som ešte malý. Môj otec je mŕtvý. A keby to aj bola pravda, ako ho získam späť? Tak fajn, počúvaj. Chvost tvojho otca má v rukách Pixi. Pixi? Chvost môjho otca má Pixi? Áno, je to veľká zberateľka. Tak ste už o nej počuli, čo? Hlavne to, že pozviera trolov. Áno, tú časť si pamätá každý a nadlho. Tak počúvajte. Vyvolený pôjde do neľútostného boja k močiaru bez nádeje. Dobre, ďalej si poradíme. Ó, to je fantázia. Lovu zdar! Čo ste to spravili? Vy viete, ako sa dostať k močiaru bez nádeje? Definuj vedieť. Och, tak to je super. A čo? Mám taký hlúpy zvyk vždy predstierať, že viem odpoveď. No teraz nevieš, všakže. Ja už som raz taký. Veď ju privolaj späť a spýtame sa jej. Už nemám viac prísad, ty cerulo. Nemôže byť náročné nájsť pár červíkov naviac. Poďte, decka, musíme ísť. Hej, a prečo nemôžeš? Prepáč, čože? Získame chvost môjho otca od Pixi a do 3 východov slnka mu ho vrátime. Si vtipný. Ja asi zle počujem. My budeme s Pixi bojovať o chvost? To sadlo trima. Ja idem. Máme na to 3 dni. Pôjdem aj sám, ak bude treba. Je to len chvost? Ale chvost môjho otca. Ale ako sa tam dostaneme? Krok za krokom. Som za. Počkajte nás! Krýmer je skvelý. Krýmer je veľký. Krýmer je najlepší král všetkých čias. Krýmer je taký fešák. Krýmer je totálne super. Krýmer má... Mám úplne všetko, Mort. Mám zámok, korunu. Úžasne vypracované bicepsy. Sú impozantné, pane. Ale prečo ma nemajú radi?
Prečo mi neprejavujú lásku tak ako gromové? Lebo si nesympatický! Nevďačníci, výsosť, všetci do jedného. Aj keď Grum má oveľa väčšie bicepsy, má kráľovnú Guld za manželku, má lepšie vlasy, svalnatejšie telo, je milý a používa parfum. Mort! Pane? Dostal som nápad. Prečo sa na mňa tak dívate? Wow. Haló? Nechcem kaziť zábavu, ale za tento bod sa ešte nikdy nikto nedostal. Fakt nikdy. Nikdy? Spýtajte sa tam toho. Len sa na ňo pozrieš a máš smolu. Zdá sa, že chlapík zabudol na východ slnka. Tak do toho. Trúľkovia! Dnes večer, trolí bratia a sestry, máme úlohu, poslanie, nájsť Krimerovi jeho kráľovnu! Nájsť Krimerovi kráľovnu! Prvou súťažiacou je Hilgret Hrozný dých! Pestuje si 30 ukážkových bradavíc. Má ich viac? To nikdy neprezradí. Potia sa jej nohy a nosí vlastnú značku. Potles pre Lady Čaptonohu. Hej! Tu som! Posledná súťažiaca s číslom 3. Je aligátor močiarny, či leňochod v korune stromu spí? Len pre vás, a to nie je fór, Torgalina, temná víla je tu z našich hôr! Jole, jole, jole! Páči sa mi? Trolka číslo 1. Čo považuješ za dobrú troliu vlastnosť? Asi slušné správanie, ak nejaké má, je to super odporné. Každý troll vie predsa riadne grgnúť, alebo sa mýlim? Vravia, že je rozhodnutá získať trolí chvost a vrátiť sa do Ervodu. Chce ho raz a navždy zničiť. Podľa iných, vaša potrola je krvý. A chystá sa na ňu obeť. O nie. Nah.
Hej, Gulden, ja viem, že sme spolu netrávili čas, odkedy sme boli deti, ale keď je teraz Grum nehybná socha, vezmeš si ma? Ó, si fakt poet, Grimer. Pán Kameň, vážne si myslíš, že môžeme Trima nájsť? Áno, veličenstvo. Je príjemné byť znovu na koni. Kto sa to považuje rušiť najmocnejšiu? Pán Kameň, si to ty? No, na môj dušu. Som veľmi rada, že si tu. Zdravím, Tauty. Ako sa držíš? Vyzeráš... zdravo. Nič veľké neriešim. Len sa metala fatky, veď vieš. A čo sa vlastne stalo s našou večerou, ty starý lišiak? Ja viem. Vynahradím ti to. Ja sľubujem. Tento tu bol môj najlepší žiak. Ako vám môžem pomôcť? No, vlastne môj manžel. Kráľ Grum, áno. Úprimnú sústrasť, dušička. Som Tauty, nezabúdaj. Asi máš pravdu. Ale ten tvoj syn je také zlatíčko. Ty vieš, kde je Trim? Áno. On, jeho odvážna kamoška a to dvojhlavé nemehlo. O nie. O, zlato, netráp sa toľko. Je to dobrý chlapec, obzvlášť na vyvoleného. Zväčša sú to sami fagani. On je vyvolený? Proroctvo. Trim je na výprave, aby dal všetko do poriadku. Ale veď je to len dieťa. Naplní proroctvo, ak mu budeme veriť, milá kráľovna. A napokon skoncuje aj s Grimerovou tyraniou. Fajn, musím letieť. Na sporáku ma čaká výborný obed. Je tam toho dosť pre dvoch. Veľmi si to cením, Tauty. Možno na budúce. No, ako chceš. Ale budem to mať u teba. Oh, pán Kameň. S Bohom, kráľ Grimer. Haló? Čo je to? Keď dorazíme k mostu, mali by sme byť už veľmi blízko Pixi. Hej, to ja. Ten most skazí, tak nazval niekto len akože však? Asi nie. Prečo? Príde mi to dosť vražedné. Most skazí. Sme tu. Tento les potrebuje veselšie mená ako most skazy. Čo tak napríklad most šťastia? Prejdeme cez veň a fičíme domov. Poďme. Jaha! Toto nie je dobré! Čo ste to spravili? Neviem, čo robím, je to diagnóza, to zvárenie! Preto to sa v škole nezapájam do skupinových projektov. Sto! Čo to stvárate? To je kráľ Grimer, hlupáci! Kráľ? No podľa mňa je oveľa väčší ako na obrázku, určite! Vypadnite! Odpuste, veličenstvo. Dovolil som si navrhnúť pár nových zákonov, ktoré vám zaistia obdiv a vernosť, aké si určite zaslúžite. Porušenie zákonov sa bude trestať okamžitým uväznením v ničivom chodokole. Názov som vymyslel ja. Mord! Taká sprostosť! Je úžasná! Pokračuj! Kým ste boli preč, zaviedli sme nové bezpečnostné a vernostné zákony. Vodné kolo sme zmenili na výchovné zariadenie. Milujete Grimera? Grimer vás môže a nemusí milovať. To nie je teraz dôležité. Kto miluje Grimera? Tak pohyb!
Zákon stanovuje okrem iných vecí už žiadne slnečné preteky. Budete kráľom na veky výsosť, len sa mi tu podpíšte. Oho, to je dobré, Mort. Veľmi dobré. Som rád, že súhlasíte, pane. A ako to ide? Máme rezervy. No, tu sú ďalší dvaja. Pozri sa dookola. Toto všetko mohlo byť tvoje. Šmarte ich dokola! Priprav hlavný katapult, Mort! Musím ochrániť trón a dať príučku malému princovi. Budeš ma milovať, Ermot! Či sa ti to páči, alebo nie! Kto si? Tak kto si? Ukáž sa inak! Niečo uvidíš! Čo? Ja neviem. Božinku, sú tam až traja. Nikdy sme tu nemali až troch. Technicky sú traja a niečo. Varujem vás! Za svoje činy neberiem zodpovednosť. Kúkajte, krpec si myslí, že je hustý. Totálne ho žeriem. Dobre. Do toho, babi. Tak kto si? My sme Triada! Haba! Sme strážne trolky tohto totálne perfektného mosta. Prosím ťa, nerob nič. Fajn, ja som Trim a to sú moji priatelia. Zbrklé. Musíme prejsť cez váš most. Snažím sa svojmu skamenenému otcovi vrátiť jeho chvost. Slnko ho zmenilo na kameň. O chvost treba bojovať s Pixy. A ak ho získame do troch dní, otec možno ožije. Dosť zamotaný príbeh. To mi hovorte. Sestri, porada! Poďme na to. Dobre, takže počúvajte, necháme vás hádať. Jednu hádanku. Máte tri šance. Správna odpoveď? Vám zaručí totálny prechod cez most a tak. Ak neuhádneme? Zoznámite sa s naším šteniatkom. Zdá sa byť zlatý. Je to ona! Ona je zlatá. Čo to? Hádame! Ja sa tak teším, decka! Ja? OK, takže... Vítajte na našej show a tak... Pripravení na hádanku? Tie sú bohovské. Mnohí ma začuli. No, ešte nikto ma nevidel. Ak ma neoslovíte, nikdy vám neodpoviem. Kdože som? 42. Vedľa. Nič už nebravte. Počuješ ma, ale nevidíš? No tak, Freja, myslí. Čo je? Prečo ste také osamelé? To nie je odpoveď, ale otázka! Prestaň ma stresovať! Otázky tu predsa dávame my! Nás sa tu nikto nič nepýta! Viem, ja viem! Počkajte! Len som chcel vedieť, prečo ste také osamelé. Ó, Božinku, to je zlaté, že sa pýtaš. Vážne, na nás sa nikdy nikto nepýta. Ako si to vedel? Všetky vaše hračky vyzerajú, ako by sa ich nikto veľmi dlho nedotkol. Je to preto, lebo nie sú vaše, alebo sa s nimi nemáte s kým hrať? Sestry, porada. Že ste taký super skvelý a tak, necháme vás všetkých prejsť cez most. Ja! Skla!
šteniatko! Ty to sú dobrý, vieš? Hej. Wow, vďaka. To vôbec nestojí za reč. Je to iba hlúpa hra. Veľa šťastia na ďalšej ceste. Vďaka za váš čas. Trim, choďte už. Poďte. Počkaj chvíľu. Musíme ešte niečo urobiť. Chlapci, ideme. Proroctvo, súboj na život a na smrť a tak. Ale ak sa vydáte za mostom doprava, môžete prejsť skratkou cez kaňon. Je tam skratka? Jasán, ušetri pol cesty. To je to najmenej. A vďaka za váš čas, priatelia. Priatelia. Papa! Veľa šťastia z Pixia, tak! Ešte sa vráťte, iste vás všetkých nezožerie. Vrátime. Počkať, čo? Oh. Ozvena! Čože? Je ju počuť, ale nie je vidieť! Odpovie len, ak ju oslovíte! Ozvena! Nie! Nižšie! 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 Pane! Ste si istí, že to zvládnete? Jediný troll, ktorý prežil taký silný odpal, bol Gro, Reiner, vy, prirodzene vy. Zabalila som ti obed, Zlatko. Dík, mami. Mord! Pusti to! Trim. Idem si po teba, krpec! Miluje ma? Nie. Miluje mňa. Miluje mňa! Miluje mňa! Toto nie je veselé miesto. Mňa! Miluje ma! Ak sa niečo volá tragický kaňon, nič veselé, nečakaj, Trim. Ach, zas tie mená! Miluje mňa! Trojkovia! Trojkovia! Odstúpte! Nie, nejde to. Hej, Vševedko, pomohol by nám teraz ten tvoj čarovný zvitok. S pánom Kameňom sme skúšali levitáciu ľahkých predmetov, no toto je veru ťažšie ako šiška. He, levitácia je levitácia. No tak, predved sa. Zvládneš to, Freja. Tak do toho. Pomôž Ymir, veľký mák, nech balvan vzlietne ako vták! Freja, čo sa stalo? Bol to dobrý pokus. Neviem to, Trim. Neviem. Vzala som ťa na výpravu, ale sme v koncoch. Nepohnem s nimi. Ešte nie som pripravená. Prepáč mi to. To nič, Freja. Vymyslíme niečo. Možno ani netreba pohnúť horou. Možno postačí vziať kamienok po kamienku. Ja ti verím, Freja. Vieš, práve mi niečo napadlo. Chalani, bude lepšie, ak odstúpite. Hej!
to? To je ono. Teraz ma ospravedlňte. Levitácia je levitácia. Ideš, Freja. Super, Freja. Java! Ďakujem. Ďakujem pekne. Môžeme pokračovať ďalej? Jasnačka. Poďme, decka. Také útulné. Myslíš, že je na blízku? Asi áno, toto je močiar bez nádeje. Istotne. Neviem, počuješ? To je nádhera. Páčia sa mi takéto veci. Nádhera. Trúľkovia, stojte! Pekinučke. Desivá ponurá stavba uprostred desivého ponurého močiara bez nádeje. Super. Au! Utrel som si prst! Čo keby si nám posvietila na cestu, Freja? Dobrý nápad. Tak teraz začínam cítiť beznádej na 100%. Blíži sa opor! Máme tancovať! Máme sa krčiť od strachu, ty trulo! Všetci sa upokojte! Oh, yeah.
Čo sa to deje? Myslím, že niekto v sebe objavil trolí rytmus. To bolo fakt super, Trim! Ako si vôbec vedel, čo urobiť? Neviem. Chceš ten chvost však? Ale ten ti nedám. Trim! Zbláznil si sa! Ak je pravda, čo sa vraví, určite si si myslel, že ti chvost prinavráti dušu. Aby ťa trolovia mali opäť radi. A keď sa tak nestalo, asi ťa to nahnevalo. Však? Vieš, podľa mňa, ak si vážne dobrý troll, aj s dobrou dušou, máš ju potom v sebe stále a ten chvost nič nezmení. Ja chvost potrebujem, aby oživil toho, koho milujem. Keď to urobím a budeš chcieť, rád sa vrátim a môžeme si ešte zahrať. O čo sme prišli? No, pekne. Poďte, decká! Rýchlo! Čože? To je nejaký vtip? Naozaj neviem, čo sa stalo, Trim. Asi sme šli nesprávnou cestou. Ja netuším. Prepáč. My to nikdy nestihneme. A môj otec bude kameň na veky. To nevieme, Trim. Ymir funguje záhadným spôsobom. Ymir? Na Ymira teraz nemáme čas. Je koniec! Trim. Nie je to fér. Počuješ ma, Ymir? Chcel som s ním prežiť ešte jeden deň. Iba raz sa porozprávať. Povedať mu tri slová.
Mám ťa rád, nič viac. Prepáč, ocko. Ďakujem, Ymir. Prídeme tam včas. Kukiku! Krpec, ty sa skrátka nenecháš poraziť, čo? Grimer, toto ti len tak neprejde. Myslíš? Myslíš? Čo som to chcel? Truľkovia! Pozri, možno sme notorickí truľkovia. A tvárime sa, že máme naviac. Áno, ale ty, Trím, si v nás zapálil túžbu po hrdinstve. Ja? Áno, ty! Choď, vráť chvost svojmu otcovi! Sme s tebou! Poďme! Vďaka, truľkovia! Čo tu chceš, držťák? Bojovať? Hej, ako si zmekol! Hey. No toto, dvaja v jednom. Trochu si užijeme. Cestovka! Jeden, dva. Dobrý pokus. Si povalí. Vedľa. Leďte, zlatíčka! Také jemné a milé! Hurá! Dajte ich preč! Preč zo mňa! No, počkaj! Hrdinovia! To bola tá najhrdinskejšia vec, akú sme kedy videli! Máte ešte brata? A čo teraz, Trím? Veríš mi? Asi áno. Tak poď! Ah!
Neutečieš nám! Huba. Marta. Vyhral a vyhral. Ah!
Trim. Ahoj, oci. Čo sa to deje? Trim je vyvolený. Už sa viac neponáhľam byť kráľom. Fakticky je to veľká drina. Ach, Trim. Otec? Grimík, ty si už tak vyrástol! Grimer, daj mi jediný dôvod, prečo ťa nemám navždy vyhnať z Ervódu. No tak čo spravil môj syn? Nechal ma skamenieť na slnku a potom sa prehlásil za kráľa. Je to tak, Grim? Povedz prepáč kráľovi. Ale oci! Si preca šerif a šerifovia sa ospravedlňujú. Povedz prepáč kráľovi. Prepáč. Hlasnejšie. Prepáč. A za čo? Prepáč, že som ťa chcel zabiť a že som si privlastnil kráľovstvo, kráľ Grum. Už sa to nikdy viac nestane. Ocko, vďaka tomuto skvelému dobrodružstvu som pochopil, že zlí trolovia vlastne vôbec neexistujú. Možno sú iba nepochopení. Ospravedlnenie sa prijíma. Vychoval si dobrého syna. Áno, to ja dobre viem. Grum! Moja kráľov! Môj kráľ. Slušný výkon, princ Trim. Hej, zvládli sme to, však? To určite. Čo nám ušlo? Hej, chceme vedieť všetky detaily. Čo je? Sme prešli cez most skazy. Bola to paráda! Wow, tak tam musíme niekedy zájsť. Vážne? Prečo nie? Kráľ Grum je späť a mesto žije. Je úžasný, svet sa on bije. Oh, hej! Zopakuj to znova! Nech sa vyhrá závod slnka a hlavu zdobí korunka. Bum šakalaka laka, bum šakalaka laka. Len sa smej. Musím priznať, že náš hlásnik sa mi veľmi páči. Asi si ho tu nechám. Hej, Grimer! Áno, veličenstvo. Vieš, tie tvoje nové zákony boli dosť bláznivé. Ale jeden ti predsa len vyšiel. Tadá! Nazdávam sa, že dokážeme nájsť bezpečnejší spôsob, ako si zvoliť kráľa. Alebo kráľovnu. Čo? Je to možné? Jednu machovú rolku. Tak fajn. Poďocko! Roztočme to! Si to výborne, synak. Ako si sa to naučil? Krok za krokom, oci. Hej! Ó, ty jeden romantik.
je všetko? To je koniec? Uh-huh. A čo ďalej? Trim sa stane kráľom? A čo bude s Pixy? Áno, áno. Trim sa stal kráľom. Vlastne najmladším trolím kráľom. A zažil dobrodružstva, aké si len chlapec môže prijať. To je však príbeh na iný večer. Môžem byť ešte chvíľu hore? Prosím. Jabá, Lukas. Jabá. V slovenskom znení účinkovali Michal Domonkoš, Natália Kóšová, Dano Dangl, René Jankovič, Roman Matisko, Dušan Kaprálik, Martin Zatovič, Peter Sklár, Soňa Norisová, Lucia Vráblicová, Magdaléna Košická, Dušan Sabo, Zuzana Šebová, Barbara Kelíšková, Zuzana Kizeková, Ján Grešo, Dagmar Sanitrová, Dominik Budinský, Lukáš Krčmár, Nina Martinovičová, Andrea Mazúrová, Roman Čisár, Michal Masaryk, Mário Zojmer, Maroš Lipták, Lukáš Turiak, Tomáš Majlák. Na slovenskom znení spolupracovali Zvuk Tomáš Krchlík, Peter Kučera, Produkcia a DCP Mastering Martin Turanský, Preklad Barbara Lucká, Dialógy Michal Domonkoš a Barbara Lucká, asistentka réžie Mária Vaňková a Martina Kucejová-Šináliová, réžia Michal Domonkoš. Pre Fox Media Group vyrobila Noise & Opona Group 2019.